Ivan Korčok je demagóg a manipulátor. Viem, že nehovorím nič nové, ale tento podvodník už vari ani nedokáže útočiť na politických oponentov inak než šírením podlých lží. Teraz vám vysvetlím jednu z jeho najnovších. Nedávno si urobil spanilu jazdu do Bruselu, aby si nostalgicky zaspomínal na časy, keď vďaka strane Smer a osobitne Robertovi Ficovi ešte niečo znamenal. A ešte aj takúto inak dosť trápnu príležitosť využil na podpásový kopanec do politických oponentov, navyše postavený na klamstve. Na svojom Facebooku napísal, že mojou hlavnou náplňou je natáčanie videí a budovanie osobnej PR kampane cez sociálne siete. A môjim výsledkom sú len hlučné výkriky a prínos pre Slovensko nula a hanba. Samozrejme tí druhí, teda progresívci, robia konkrétnu prácu pre našich občanov. Objasním vám jednu vec. Ak má v niečom zaradenie poslancov a poslankyň PSK do frakcie výhodu, tak v tom, že môžu klamať telom a prisať sa na výsledky práce niekoho iného. Čím iným než smiešnou osobnou PR kampaňou je tento status, ktorý robí z voličov PSK hlupákov. Veď dozajista aj mnohým z nich je jasné, že pani poslankyňa za 2 mesiace aj s víkendami nespracovala a nepodala 130 pozmeňovákov, ale k ním jednoducho pridala svoj podpis. Toto ja urobiť nemôžem. Ak je moje meno pod nejakým pozmeňujúcim návrhom, tak si môžete byť istí, že som ho musel stvoriť spoločne s mojou asistentkou ja osobne. Viacero pozmeňovacích návrhov som nielen predložil, ale ako som vám o tom už hovoril, dokázal som ich aj presadiť najskôr na výbore a potom v pléne parlamentu. Už pred voľbami som hovoril, že chcem byť členom výboru pre zamestnanosť a sociálne veci, ako aj výboru pre medzinárodný obchod. Na rozdiel od iných poslancov a poslankyň som sa nemusel zmieriť s tým, čo zostalo neobsadené, ale získal som podporu pre moje členstvo vo výboroch, ktoré som si želal. V prvom som riadny člen a v druhom náhradník, rovnako ako poslanci a poslankyne za PS, lenže na rozdiel od nich som teraz dostal ponuku, aby som sa stal aj v tom druhom plnoprávnym členom. Hlučné výkriky a PR kampaň cez sociálne médiá, povedané slovami Ivana Korčoka, by mi takéto ocenenie určite nepriniesli. Keďže celkom prirodzene je mojou prioritou výbor pre zamestnanosť a sociálne veci, sústredil som sa na posilnenie môjho postavenia práve v ňom. Stretnutiami, osobnou komunikáciou, mojimi návrhmi, mojimi hlasovaniami som už v lani dosiahol, že koordinátorka sociálno-demokratickej frakcie sa so mnou dohodla na permanentnej spolupráci. Delí sa so mnou o všetky informácie, podporuje i presadzuje moje návrhy a spoločne koordinujeme hlasovania, čo platí aj o ďalších ľavicových frakciách vo výbore. Napriek časovým obmedzeniam pre rozpravy sa mi ešte nestalo, že by som nedostal slovo, keď som oň požiadal. A už aj ľavicoví poslanci zaradení do iných frakcií za mnou chodia, aby získali podporu pre svoje návrhy. Okrem toho som sa stal aj členom viacerých pracovných skupín parlamentu. Opäť presne tých, o ktoré som mal záujem. Napríklad pre sociálnu ekonomiku, férový medzinárodný obchod, ktorý nazývame Fair Trade, alebo pre spoluprácu s odbormi. V pracovných skupinách bez ohľadu na to, z ktorej frakcie majú predsedov, som bol zvolený za garanta pre vybrané problematiky. Navyše sa na mňa obracajú alebo akceptujú moje pozvánky na stretnutia aj predstavitelia centrálnych európskych organizácií. Prirodzene na prvom mieste spomeniem výkonnú šéfku Európskej odborovej konfederácie Ester Lynčovú. To isté platí o Združení zamestnávateľov Business Europe. Nedávno ma požiadal o rokovanie predseda Európskeho hospodárskeho a sociálneho výboru Oliver Redke a už sme sa aj opakovane stretli. A veľmi rád spomeniem aj výkonnú šéfku Social Economy Europe, Združenia národných asociácií subjektov sociálnej ekonomiky Sarah de Heusch. Generálny riaditeľ Európskeho orgánu práce Cosmin Bolanžu sa tento týždeň pri odchode z výboru osobitne zastavil pri mne, aby sa rozlúčil. Takto, milý Ivan, vyzerá postavenie rešpektovaného poslanca Európskeho parlamentu, nie lúzra, ktorý nemá žiadny vplyv. Isté, nemám žiadnu parlamentnú funkciu, keďže som nezávislý poslanec, ale úprimne sa priznám, že o ňu nemám záujem, lebo som si vedomý toho, že s ňou je spojená ďalšia práca v parlamente a ja chcem tráviť viac času na Slovensku než tu. Aby som bol v kontakte s pracujúcimi ľuďmi a ich rodinami, aby som ich počúval, lebo bez toho by som nemohol robiť konkrétnu prácu v ich prospech. Presadil som napríklad požiadavku, aby Európska komisia zmenila pravidlá verejného obstarávania tak, že verejné zákazky nemôžu získať firmy, ktoré nemajú uzavretú kolektívnu zmluvu, pretože
V takýchto firmách sú zvyčajne mzdy vyššie o 20 i viac percent. Alebo parlament podporil môj návrh, aby hlavný dodávateľ zákazky zodpovedal za dodržiavanie základných pracovných podmienok, napríklad férových platov, aj u svojich subdodávateľov. To boli moje pozmeňujúce návrhy, ktoré som si však nevycúcal z prsta, ale vyplynuli z mojej komunikácie a spolupráce so zástupcami zamestnancov, európskych, ale aj slovenských. A osobne som získal hlasy pre posilnenie vplyvu zástupcov zamestnancov v nadnárodných korporáciách, čo 2/3 liberálnych kolegov a kolegyň slovenských progresívcov odmietli podporiť. Práca europoslanca pre mňa nie je súťaž krásy a nezúčastním sa na pretekoch v štatistikách. Odmietam len sedieť v parlamente, lebo na čo je vám vplyv, ak nemáte živý kontakt so svojimi voličmi, či dokonca, ak presadzujete veci proti nim, ako progresívci, ktorí opakovane požadujú, aby sme zo štátneho rozpočtu dali vyše 300 miliónov eur na zbrane pre Ukrajinu. Ja sa úspešne sústreďujem na potreby a záujmy pracujúcich ľudí a ich rodín, zdravotne znevýhodnených a dôchodcov. Som a zostávam vaším hlasom v Európe.